Dobre, takže ideme si dať túto nástrahu. Delfín Bugo. Je naozaj super mekučká. Takto pekne ju natiahneš. Čiže nie je jednoduché ju roztrhnúť. Krásna farba, prírodná. Ideme na to. A s týmto silónikom sa dobre hneď po náhode. Je tam. Dobre, pokračujeme ďalej, ideme dávať Stings Group nástrahu. Je to krásna rebrovaná nástraha v takejto zeleno, žltej do zlatá farby by som to tak nazvala. Teraz najdôležitejšia vec je, aby sme nejakým spôsobom nezabili chod tej nástrahy. Používam 8 háčik. Prepichnem ju cez nejaké 3-4 rebierka, maximálne. Takto. A ono sa to zdá, že ten háčik ako keby pretrča, áno. Ale dôležitý je tento pohyb, aby proste sme nezabili chod tej nástrahy. Je tam. Zase potrasieme. Už tam bol.